Zdravím všetkých, Jozef, power-sport.sk, Viking Gym, Cífer, momentálne všade okolo mňa, je nedeľa ráno a ja využívam tento moment samoty, keďže všetci sú buď v kostole alebo ešte doma spia, aby som nahral toto krátke video k cviku, k základnému cviku, ktorý už ako nadpis napovedá, sú kľuky na bradlách. Ak ti nejde z úst rovnako ako mne toto slovo kľuky, určite si používaš, asi aj budeš používať rovnako ako ja názov kliky na bradlách, čo je predpokladám, že čechizmus, alebo pre anglofilov medzi nami dips. Prečo chcem hovoriť o tomto cviku? Dôvody sú veľmi jednoduché a pritom dávajú toľko logiky, až sa ti z toho bude točiť hlava a budeš rozmýšľať, prečo som ja blbec ešte tento cvik nezaradil do svojho tréningu. Doteraz som sa tak okrádal, koniec úvodzoviek. Je to základný cvik a ako taký by mal byť teda základom, takým tým grom každého tréningového plánu. Každý by ho mal určitým spôsobom naprogramovať do svojich tréningových cyklov. Ja ho tam mám a býva to v dni, keď trénujem objem hrudníka a dávam ho hneď po bench presse, čo je veľká podsta zjavne pre tento cvik z mojej strany. Za ďalšie je to cvik, pri ktorom využívaš váhu svojho tela, čo znamená, že pohybuješ svojou váhou, svojim celým telom v priestore, čo je obrovský benefit oproti nejakému tomu statickému cvičeniu na fitness strojoch. Není čo viac dodať k tomu. Ďalší dôvod, ktorý by som rád spomenul, je to viacklbový cvik, ale nadarmo sa mu hovorí aj drep pre vrchnú časť tela. Ktoré svaly sa tam zapájajú, je asi zjavné a každému jasné, je to triceps, hrudník a ramena. Avšak pri tomto cviku sa aj sekundárne musia zapájať ďalšie svaly, ako je viac menej chrbát. Musíš mať napnuté brucho, určitým spôsobom napínaš aj nohy, keď sa snažíš viac predkloniť dopredu, aby si zapojil čo najviac hrudník. Čiže aktivuješ viacej svalových skupín počas cvičenia tohto cviku ako pri opäť statickom cvičení na strojoch. Okrem toho je veľmi dôležitý fakt, že tento cvik sa dá okoreniť. Tak ako pri drepe môžeš na neho pridať nejakú váhu, či už si okolo krku hodíš nejaké reťaze, aby si bol taký ten gangsta rapa. Prípadne ti na hrb skočí barmanka z fitka, alebo použiješ ako ja opasok na prídavnú záťaž. Táto verzia je kožená. Hodíš proste na reťaz nejaký kotúč, ktorý sa vála po fitku hoci kde. Proste nejaký zober zo zeme, čo tam nejaký dumpfuck nechal položený, zavesí ho na to a lúskaj opakovania. Mimochodom, mám tieto opasky na e-shope, pozri link v popise, preklikaj to, dám tam aj link priamo na opasky, tak si ich pozri, čo mám. Mám nylonovú a koženú verziu, obidve sú veľmi heavy duty, takže vydržia veľkú záťaž, mal som tam naložené asi 100 kg na obidvoch a vydržal to bez problémov. A ak dávaš opakovania, či už na dipsoch alebo zhyboch so 100 kg, máš u mňa môj veľký rešpekt. Technika je veľmi jednoduchá, nie je tam o čo rozoberať. Asi jeden z najväčších základov je, aby bolo predlaktie, kolmo k bradlám alebo k tej tyči, na ktorej budeš vykonávať tento cvik. Rovnako ako pri bench presse musí byť predlaktie čo najkolmejšie k tyči, aby si mal váhu, alebo pri dipoch svoju váhu čo najviac pod kontrolou. Ako som už spomínal, musíš byť celý napnutý, to znamená chrbát, brucho, aj nohy. Musíš napínať z dôvodu, aby si sa nerozhompálal a nespôsobil si nejaké nechcené zranenie. Ďalej, taktiež som už spomínal, že čím viac tlačíš nohy dozadu a si viac v predklone, tým viacej zapájaš hrudník a ramena. Čím viacej si vzpriamený, tým viacej zapojíš triceps. Treba sa, opakujem, vyhýbať úplne v vzpriamenej polohe pri tomto cviku, kedy sa rameno dostáva do veľmi neprirodzenej polohy a môže dojsť k zraneniu, čo určite nechceme. Treba si nájsť nejaký kompromis pri tomto cviku a byť vždy v miernom predklone počas vykonávania cviku,
a platí to dvakrát, pokiaľ používaš ešte extra váhu a bodka. Nemyslím si, že dáva moc veľký zmysel chodiť nejaké maximálky pri tomto cviku. Vždy by som sa držal v tom rozhraní, opakovaní minimálne aspoň tých 6, 15, 20 podľa chuti a nálady a toho, aké sú tvoje tréningové ciele. Posledné, čo by som asi dodal, je, že určite zaraď tento cvik do svojho tréningu. Už som to asi párkrát povedal v tomto videu, ale opakujem to znova. Je to výborný cvik, je to veľký budovač hmoty a sily. Čiže či už je tvoj cieľ byť veľký, alebo je tvoj cieľ byť silný, tento cvik si nájde uplatnenie v tvojom tréningovom cykle, takže to vyskúšaj. A čo dodať, ak sa ti moje video páčilo, nezabudni ho trošku polajkovať, prihlás sa na odbery mojich videí, aby si neprišiel o ďalšie updaty a zaujímavosti. A môžeš ho aj zdieľať. Vidíme sa na budúce. Čaute.